Podduklianska knižnica vo Svidníku bola dejiskom uvedenia do života v poradí u 6. publikácie autora Juliusa Paňka pod názvom Vysnívaná cesta. Autor sa narodil v pohraničnej obci Dlhoňa. Dlhé roky už žije spolu so svojou rodinou vo Svidníku. Život Juliusa Paňka je spätý s učiteľskou profesiou, ktorej sa venoval celý život. Literárnej tvorbe sa začal venovať v zrelom veku. Píšem v žánre ako poviedka. Mám napísané samostatne, knižne vydané sú dve novely, ktoré sa predávajú úspešne aj na Slovensku, lebo sú preložené. No a tá tvorba vychádza z tohto regiónu. Čiže píšem o živote týchto ľudí, ktorí sú ovplyvňovaní, dalo by sa povedať, troma kultúrami, poľskou, slovenskou a ukrajinskou. A čo je témou poslednej knihy Vysnívaná cesta? Literárne postavy môžeme ich nájsť jak v dedine, tak v meste, ale môžeme ich nájsť aj za morom, tak ako je názov tejto knihy Vysnívaná cesta. Čiže aj tie sny týchto literárnych postav vychádzajú z toho, čo zažívajú títo ľudia, alebo historicky, ako žili. Lebo takáto téma ako emigrácia, čiže aj ich snoch sa premieta. V tejto knihe môžeme tam nájsť takéto postavičky, už teraz historické, ktoré patria do tohto regiónu. Mohli by sme ich nazvať ako outsideri spoločnosti. Ako som spomínal, že sú to už historické postavičky ľudia z Svinického regiónu, z Trobkovského, Vardejovského, poznajú ako takéto legendy, ako Andrej Pisanský, Mižo z Rimnoho, Andrej Sigli. Všetky publikácie sú písané v ukrajinskom jazyku. Tri z nich sú preložené do slovenčiny, a to vďaka manželke pána Paňka. Chcela, aby sa čítali knihy v širšej verejnosti, nielen v našom regióne, ale možno aj po celom Slovensku. No a tak v roku 2006 vyšiel prvý slovenský preklad zbierky jeho poviedok pod názvom Neobmedzené možnosti. A potom to pokračovalo ďalej. Vyšla mu kniha Levoška a ja som ju v roku 2008 preložila do slovenského jazyka, ktorá vyšla v takom prestížnejšom vydavateľstve. No a v roku 2014 vyšla novela Album, bola uverejnená ako e-kniha a zároveň aj tá Levoška tiež je uverejnená ako e-kniha. A ako vníma fakt, že sa manžel rozhodol písať a literárne tvoriť? Nejak som na to zvyknutá, lebo odkedy sa poznáme, vlastne vždy písal, hoci jeho knihy začali vychádzať až v zrelom veku, ale ešte keď sme sa len zoznamovali, písal mi dlhokanské listy. Aj písal vždy krátke poviedky, ktoré uverejňoval v novinách, v časopisoch. No a potom až v tých 90. rokoch mu začali vychádzať knihy. Kniha Vysnívaná cesta bola do literárneho života uvedená posypaním pšenice, a to krstnými otcami, Ivanom Jackaninom, predsedom Zväzu ukrajinských spisovateľov Slovenska, ktorého členom je i autor Vysnívanej cesty Julius Paňko, a riaditeľom Podduklianskej knižnice vo Svidníku Kamilom Beňkom. K knihe Vysnívaná cesta chcem zaželať to, hádam, aby každý čitateľ, ktorý prečíta túto knihu, si vysníval tú svoju cestu, a som veľmi rád, že takíto ľudia, ako je Julius Paňko, krstia tieto knihy v našich priestoroch, v našej knižnici a nájdu si svojich čitateľov nielen u nás v našej knižnici, ale aj v celom kraji, a keď sa tam píše o Amerike, tak hádam aj v tej Amerike sa nájdu nejakí čitatelia, naši rodáci, naši ľudia, ktorí žijú v Spojených štátoch. Záujemcovia si knihu Vysnívaná cesta môžu zakúpiť priamo u autora alebo v Podduklianskej knižnici vo Svidníku. Zo Svidníka Rozália Füzeriová.